počúvajte. Dnes je tu veľa národa, tak sa držte pokope. Nezabudnite, že vlak nám odchádza o 5. A poďme si zaskočiť. Nech vidia, akí sme tanečníci. Ale čože my tu už natancujeme? Chceš ma nahnevať? Nechce. Tak netáraj. No ale ja európske tanečníci. Je to rozkaz, možno, že vieš. Neviem. Len skúš. Podrž. No. Á, pozri, aká krásna dievčina. A čo ťa po dievčine? Hey, daj mi napiť vína. Tomáš. Podaj gitaru.
Kogo Ertmane Tisusi Kotron Davidos Podimer Slebi Viderti Bude Davidos Shorizi Nanchamo Vedi Shenget Viega Nas Masam Tevis Pumak Mas Mizdo Bada Gij Deba Kos Mizda Sad Oh Ima Na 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 Zaur, čo je s tebou? Tuším, som sa zalúbil. Do koho? Veď si ju videl prvý raz v živote. No, tak potom je to láska na prvý pohľad. Ani len to nevieš, ako sa volá. Za to viem, čo neviete vy, že ju strašne milujem a ona možno mňa. A možno ani nie. A čo, si nevidel, ako sa na mňa pozrela? Máš holúčku. Nechaj je tak. A čo to bolo na mňa? To hovor starej mame, nejaké dievča na svete sa do teba nezalúbi. To má teda pravdu. Ako to myslíš? No, takto. Ty si všedný tuctový chlap. A ja som príťažlivý. Chvastavý si, bratku. Nie, chvastavý, príťažlivý. Ukáž? Chlapci, zmeškáme vlak. Rýchlo. Poďme, poďme. Ideme. Čo sa to tu robí? Valiko! Ale nevedúšine. Valiko, poď už. Kde je Vano, Valiko a Zau? Kde sa stratil, ha? Prosím, nikto sa nestratil. Dajte mi jedno pivo, prosím. Nestraž, Varlám. Veď aj ich kufrovky máme. Čo mám z ich kufrov, keď oni nie sú tu? Ja musím mať živých ľudí. Čo si už v tejto Európe rozum potratil? Pivo. Háradlo. Pivo. Komu ješ? Pán výpravca. Ako vlastného brata vás prosím, zadržte ešte ten vlak. Tí traja bezpečne prídu. Určite prídu. Na Slovensku. Na Slovensku. Rýchlo. Nebo ešte aj ty tu zostaneš. Veď ja im ukážem, len čo sa vrátime domov, ako ma napáli. To len Zaur môže dokázať, chalan jeden mizerný, lebo má hlúpe zvyky. Mňa porazí. Ale upokoj sa. Tebe sa to povie. Ach. Milá moja duša. Nemôžeš držať zoba, stratili sa nám ľudia. Ale nestratili. Plakať by sme mali, nie pesničky. Čo ja spievam? No veď preto. Práve preto. No, neskoro. Kde máte ten vlak, pažalsta? Aký vlak? A vy ste tí Gruzinci. Ale kde odišli? Tade? Nadial. Alebo tade? Nadial do Bratislavy. Keby sme nebežali, viac zmeškáme. Ale vidíš, to je všetko kvôli tebe. Ako sa tam teraz dostaneme? Nerobte si starosti. Keď ste nechytili vlak, tak chytíte autobus. A o koľke ide? Každých 10 minút. Dnes je vynobrané. Tade? Tak poď. Ponáľaj sa, bež. Čo tu stojíš? Hýbaj. Nechaj. Čo sa na mňa tak pozeráte? Vy sa pozeráte. Ja? Ani náhodou. Tak ako viete, že sa na vás dívam? Hm.
A čo tento závoj, čo som od vás dostal? Pozri na nich. Rača, vystupovat. Rača. Rača. Hej, zobuď sa, nepočuješ, Rača. Vystupuješ si niekto? Rača, Rača, hýbte sa, no, hýbte sa, za mnou. Taký som šťastný, že vás tu vidím. Mňa tu môžete vidieť už vyše 20 rokov. Ak to nie je tajnosť, ku komu idete? Ja idem domov, ale neviem, ku komu idete vy. Veď je toto Rača, nie? No áno, Rača. Počkajte. Dovidenia. Niečo vám zaspievam. Dobre? Už je neskoro, musím ísť spať. Neopúšťajte ma. Mešeni chilova gami chada zeneli Eshi tam dage Kami chatim koleli. Ľúbim vás. Salo cavichar Svetic choveli Meshen sarkameletan, lotsvadamoveli. Veľmi, veľmi vás ľúbim. Nebuďte smiešný, vy čudák. Povedzte to ešte raz. Ste čudák. Aha, čudák. A vy sa ako voláte? Darina. A tento závoj ste mi na čo dali? Môžete sa na nej obesiť, keď chcete. Tak vám veľmi pekne ďakujem. Hej, Darina, Darina. Alebo mi budeš ženou, alebo zomriem. Zomrieš ako starý mládenec. No skôr ty, kamarátke, tak hľadím na teba. Povedz, kam si nás to zavliekol? To nemôžem s istotou povedať, ale... Aha. Stáčik nám chce uletieť! Panie, panie! Kde sme? No, v Rači sme. To hovoríš ty. Ale kde budeme spať? V ktorom dome chceš? Tak zakrič, kde nás niekto pozve. Valiko, Valiko. Valiko, nezabúdaj, že neznášam fyzické násilie. Zakrič. Priatelia! Ako si sa nehlásia. Ešte raz? Občania! Ešte viac? Viac neviem. Zakrič. Kde ste, ľudia? Čo je? Čo je? Sme cudzinci. Povedzte nám, kde sme? Kde ste? V Rači. V Rači? Tak predsa. Nech sa páči ďalej. Ste u nás vítaní. Nech sa páči ďalej. Nehovoril som. Saur Meschy. Á, Ľudovít Orlík, predseda Račiarského družstva. No poďte ďalej. A vy ste naozaj uverili, že ste prišli do Gruzínska? Ani nie. Viete, Saur zostúpi a my hneď za ním, ako barani. Váš priateľ vás neuklama, ste naozaj v Rači. Ale v slovenskej, a nie v gruzínskej. Čo som vám hovoril? A nechceli ste mi veriť. Naša Rača je iba jedna dedina, ale vaša. To je celý kraj. Hej, koľko razy sme už tam boli.
A já ani raz. Muži jsou všade prví. Naša delegácia sa chystá na budúci týždeň do vašej Rače. Dúfam, že tento raz aj mňa vezmú so sebou. Tak ja vás pozývam do Kvalieti, do našej dediny. Ďakujeme. No uvidíme. Tento čbán mi darovali u vás v Gruzínsku a povedali mi, že pit z neho ponúkajú iba najvzácnejším priateľom. Na vašu návštevu, drahí priatelia. Ako povedal váš veľký básnik Rustaveli. Kto si nehľada priateľov, je sám sebe nepriateľom. Prosím. Ďakujem. Pozdravíme ho, naučil sa hovoriť prípitky ako ozajstný Gruzínec. Znamenité víno. Musíme ho pochváliť. To je naša Frankovka. Keď sme boli u vás pred 5 rokmi, vysadili sme z nej 300 koreňov. Vyši. Len už zberali prvú úrodu. No a teraz uvidíme, aké víno sa z nej vydarilo. Dúfam, že sa v Gruzii ujala. A u nás sme zasa zasadili vašu chvančkaru. Som zvedavá, aké z tej bude víno. Liste ste už vyhľadli, nech sa páči. Nech sa páči, vezmite si. Ďakujeme, berme si. Ďakujeme. Spasíba. Pozri, pozri, tam. Čo hľadíš do toho okna? Aká je toto krásná dedina? Čo si z nej mohol vidieť, he? Keď je už tma. Stoj! Poď, zhodíme to. Počkajte, chlapci, zoberiem si. Výborně, chlapci. Dobře, že jste došli. Potřebujeme vás jako sol. A já tak vravím, ujo Anton. V pravý čas jsme k vám zablúdili. Děkujeme vám, chlapci. Pohlídte se tam vzadu. My přijdeme k vám, těž vám pomůžeme. To je dobré, že jsou na světě dveráče. Veru, dobré. Přišli, tak aj pomůžeme. Ale aby tě to hrozno nevtiahlo. Myslím to. Davaj, davaj, davaj. To je prácička. To doma by našim mocňom pracovat. To sa nepatrí. To sa vôbec nepatrí. Aký sme my hostia, ujo ľudovít? Veď aj my sme Račania a radi pracujeme, nie? Ty sa teda v práci nepretrneš. Ale on spieva. A dobrá pieseň zvyšuje produktivitu práce. Hej, ujo ľudovít, vy by ste mali byť našim predsedom. Veď uznajte, bez spevu sa nedá žiť. Veru, chlapci. Vaša skupina ocestovala. Čože? Prečo? Kam ocestovala? Bez nás? A my čo? Z nás budú emigranti. Nebuďte smutní. Vráťte sa do Bratislavy a tam sa s nimi stretnete. No. Zatiaľ budete mojimi hostiami. Náš predseda nás zabije. Darina! Á, Zaur, čo tu robíš? Všade ťa hľadám, Darina. Hľadáš ma? Na čo? No, veď som ti vravel. Čo si vravel? Už sa nepamätáš? Pestujeme tu špeciálnu sortu vinnej révy. Vyznáš sa psom trochu? Že či? Naozaj? No, keď prídeš k nám, ukážem ti svoju škôlku a skleník. Robím tam samozrejme direktora. Direktora? Prídeš? Možno prídem. Neviem. Tak chceš? Budeš mojou ženou? Hm? Ja tvojou ženou? Veď ty si ešte od včeraška nevytriezvel. A vôbec sa mi nepáčiš. Vylúčená vec. Prečo? Pretože som mladý, pekný a nadaný. Ach, či sa len chváseš. Tak akože sa ináč dozvieš čistú pravdu o mne? Vravíš, že si pekný? No, čo to na mňa nevidíš? Vieš, s tými fúzami sa ponášaš na tigra. Nie na tigra, nie na kocúra. Na môj veru, na kocúra. Tak ja som ti teda smiešný. No, dobre. Nie, nie, nie si smiešný. Len si strašný čudák. Viem, čudák. Darina, máš medzi mesto, voláky Ladislav. Poď. Hádam, si sa ale neurazil, Zaur. No poď, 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 poď. Kde sa podiel, neviem. Zaur! Zaur!
Zauri, viděli jste už většího blázna. Preboha, čo si to urobil s fúzami? Já to vůbec nechápu. Počúvaj, veď těma bez fúzov nepustí cez hranice. Z lásky si přišel nejen o fúzi, ale aj o rozum. No a? Kvůli dievčaťu si oholiť fúzi. Čo ti poviete do Kajchosro, ha? Já ho zabijem! Nechaj ho, chlapci! Kvůli čemu sa hádate? Ale veď vyzerá jako děcko! A ne, já nemám fúzi a žijem. No. No. Valiko, nechcete mi pomôcť? Daj mi pokoj. Nechcem tě viac ani vidieť. Aj ty sa ma vzdávaš. Bez fúzov nie si žiadny chlap. Fakt. Tak ja... Bol si krajší, naozaj. Nemám byť šťastný? Barán. Vano. Ani ty nechceš, aby som bol šťastný? Ja sa ti nemiešam do šťastia. Len nechcem tvoju hambu. Potom vraj najlepší priatelia. Zaur, počúvaj. Ja ti pomôžem. Chceš? Ty si ten najlepší muž v obidvoch račiach. Vidíte? To je chlap. Ideme. Nápev se, nezabudli, tak si máme... A všetko je v poriadku. Rozdaj tanieriky. Dva z nich nechaj pre Bana a Valika. A na čo, veď nechceli prísť. Práve preto prídu, oni bezo mňa nemôžu žiť. Ticho! Čo sa deje? Poďte rýchle. Nalievaj, nalievaj, ale rýchlo. A na čo, Vary, budeme piť? Piť sa nebude, budeme spievať. Pozor. Začnime. Schön da gebe die Rat wie dir. Aber da war gut sieht das Leben. Tuším je tiež zalúbená. Pozerá sa na hviezdy. Ekimo vas tu gavice mama. Ai noc so se mi soffris natria e chi mo bastu la vita madria ai noc so se mi soffris natria Schön sarkameltan wie Rino Ama sagt ho schön es nach was so da mich schon Sila mazet skerite rodi gaza deba Daradi nu gaza ugi aradam ca deba Sila mazet skerite rodi gaza deba Ardinu gaksa hudiyar damsreba Ramatu khepsun da mi khode tavada Shena ganavara tsem dzimeto Kime modi sana khada I want to be ver morche bata Chep se zoshit ga yare madriya Dai no so Krásně, mladá.
mládenci, krásně. Zaspěvajte ještě něco. Ale s tím ohňom opatrně, hej! No? Abyste nepodpálili dom? Starka, to jste vy? Teto Mária, a kde je Darina? Darina išla do kina. Dávají voľačo o láske. Čo sa chceš upáliť, Zauri? Čo sa tu robí? Skoro nám chlap zhorel. A takú utešenú pieseň nám spievali. No, ukáž ruku. Ukáž. Vidíš, ako horím od lásky, Darina. Dáš mi už konečne pokoj. Čo nemáš srdce? Chcel som ti zaspievať a skoro som prišiel o ruku, no. Ale poriadne ti ju oškvrklo. Pre teba zhorím pomaly aj celý. A kde máš fúzy? Bolí? Strašne. Rozhodne musí ísť k lekárovi. Zavete ho, chlapci. Pre teba horel. Ošetri si ho sama. Na takú bolesť si najlepší lekár ty, Darina. No poď. A to len jeho voláš. Tak poď aj ty. Nebola som veselá od soboty večera. Nebola som veselá od soboty večera. Lebo mám moja mať pre frajera hrešila. Lebo mám moja mať pre frajera hrešila. Cesta plno. Zesta plno kšorlevi, šor smiv divat, mi valgem svi dobevi. Vaj nečemo venaho, švicelicac verglaho. Nebola som veselá, od slobodne večera. Zesta plno, zesta plno kšorlevi. Gruzínska rača vystupuje, Slovenska ide ďalej. Povíme, chlapci. Chlapci, o 3. hodine sa tu stretneme. Dobre, ale nie podľa gruzínskeho času. Rozumieš ma? A nechme si máte zabúdiť. O 3. A čo si tu sami počneme? Čo sa bojíš, len poďte za mnou. Pozri sa, vinárske múzeum. Na čo je také múzeum? Víno treba vypiť a nie si ho chodiť obzerať. Vidíš ju? Darina. Darina! Dobrý deň, Račania. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím ťa, podržíš mi to? Kedy sa stretneme? Zajtra. Tak maj sa dobre. Ahoj. Aj. Čo je to za starčeka? A čo tvoja ruka? Bolí. Tak čo to bolo za detka, ha? To nebol dedo, ale veľmi sympatický mladý muž. Budúci umelec. Sympatický? Áno. A budúci? Hm? Neverím, tvoja budúcnosť, to som ja. A čo, Mari sa ti nepáči? Darina, už som z toho chorý. Fúzy sa ti nepáčili. A teraz chceš, aby som nosil bradu? Nie, nemusíš. Bradu nemám rada. Dávaj pozor. Ľudia si užívajú a ja sa trápim. Darina, trpím. Občas mám taký dojem, že ma vôbec neľúbiš. Len občas? Ak chceš, tak umriem pre teba. Prosím, ako chceš, môžeš sa trebárs aj utopiť. Dunaj je blízko. Možno aj Strauss komponoval svoje valčíky v piesku. Inde by Vano nezložil takú krásnu hudbu.
Dunajské rusalky. Pozrite. Dievčatá, k brehu! Keby pristáli tu, to by bolo rodeo, čo? No. Hrnú sa sem ako kobylky! Čože? Ó, utekaj! Pozrite, aké smiešné figúry! Nechápem, čo na nás smiešného. Prečo lezú k nám, čo nemajú dosť vody okolo? Nepovedal som ti, že som príťažlivý. No, netáraj. Nazdravím. Nádchu mám určite, ak nie aj zápal plus. Ja nesmiem ísť teraz do vody, ja som chorý človek. Ja mám vírusovú chrípku, naozaj mám chrípku. Nezdravý ako ryba. Ale ja som cudzinec. Dievčatá už budú 4, musíme ísť. Ja som nahý cudzinec. Kde ste sa stratili? Tak dlho vás čakáme. Máme pre vás príjemné prekvapenie. Máme pre vás ohromné prekvapenie. Akéže prekvapenie? Pozrie zvedaj. Ide sa do ráče. Opa. Sem si pocať. Aha, voľak to ide. Dáky hostia. No. Pažalsta, nech sa páči. Dobrý deň. Vítajte. Á, vítajte! Zdravím ťa! Zdravím ťa, môj drahý, zdravím! To sme radi, vítajte. Dobrý deň. Nebyť vašich troch chlapcov, asi by ste boli ocestovali bez toho, aby ste navštívili našu raču. Počuj, a koľkokrát ste boli vy u nás? To je fakt. A ani raz ste nenavštívili našu dedinu Kvaliety. Kvaliety je naša najstaršia dedina v Rači. Prídeme aj do Kvaliety, určite prídeme. A možno, že spolu aj poletíme. Poletíme, hovoríš? Tak prečo vravíš možno? Tak prečo vravím možno? Nebudem robiť tajnosti pred priateľmi. Už som poslal jedného človeka preletieť. Aha. Na vašu linku. No, tak to rovne rád počujem. Máme sa na čo tešiť. A tu je aj vaša chvančkara. No. A teraz už aj naša. Našla tu dobrú zem. Našla. Dobrý deň, krajanka. Kamarčoba, ako sa ti darí? Verím, že nás nesklameš. Dodrž sa, starka. Drž. Aha. Stoj! Tu sme! Tak, tu máme našich pánov. Našli sa. Pravda, že našli. A priamo v pazúroch rozúreného leva. Nič nás nezachrání. Počkaj. Len by... Zavr, to si ich ty zlákal. To bol tvoj výmysel. Otrhneš sa od skupiny a blúdiš boh vie kade. Čo je to za poriadok? Pochábel, lajdák, čudák a vetroplach. Prečo mi každý deň ničíš nervy? Ľudia, spravil už niekedy niečo dobrého. Ešte nemal kedy, veď je to len chlapčisko. Dobrý deň, Staško Varlám. Ako sa ho považuješ podávať mi ruku? Všetci ste rovnakí. Prečo aj Valiko? Valiko s tým nič nemá. Netáraj, netáraj. Čo sem pleteš, Valika? Veď ja hovorím, že Valiko s tým nič nemá. Prečo mu nadávate? Nenadávam jemu, nadávam tebe. Stričko Varlam, veď ja... Čertova mater tie, stričko. Dej sa podlizuj, a nie mne. Ako si mohol opustiť skupinu? Ako to môžete o mne povedať? Uinko, vy ste nás tam opustili ako nejaké siroty. Akože? Vlak nemohol na nás čakať do nekonečna? Tak nám nevyčítajte, že sme len my na vine. Stríčenko, nehádajme sa pred nimi. Je to nekultúrne. Čo si o nás pomyslia? Súdruh predseda! Súdruh predseda! Čo je? Súd! Zohnal som na tú istú linku. Na tú istú linku! Nech žijú Račania! Fantastické! Naši vrieta vledíme! Ahoj!
cestující. V této chvíli prelietáme nad hlavním kaukazským hřebeňem. Ani jsme nezbadali. Vpravo od nás je končiar Užba, na kterém podle staré legendy byl prikovaný Prometeus. Vpředu od nás jsou zakvitnuté kopce a údolia Kolchidy. A pod krídlami lietadla nachádza sa jeden z najkrajších kútov našej Gruzie. Rača. Rača! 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 Pano, tvoj kultúrny dom! Nekryš v lietadle, veď je to nekultúrne, reveš tu ako na hodě. Pozri sa, vidíš? Deti, teda počúvajte. Prvé sa rozbehnete vy a dáte im kvety. Ale tak, aby sa na každého ušlo, rozumiete? A teraz, čo ďalej? Čo ďalej? Tak, deti, pozor. Treba ich aj pekne privítať. Veľmi pekne. Najlepšie, keď ty sám. Deduška. No. Rozumíme. Ja nie som nejaký jarmočný rečník. Pekne sa pripravi. Svoje si poviem pekne pri stole. To nie je umenie pri prestretom stole. No. Čuš ty zajac, keď ja hovorím. Už idú! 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 Už idú! Pripravte sa, deti! Hej! Oprašion! Poď sem. Prosím. Nech to tu všetko klape jako hodinky. Vykonám. Tak pozor, občania, sústrediť sa. Sme pripravení, tak pozor. No, doma sú, doma sú. Šťastlivo nám došli vám. Vítajte, bratia, vítajte. Oteraz sú vaši nepriatelia našimi nepriatelmi. A kamarčo, naše domy vašimi domami. A naši priatelia vašimi. Ďakujem, ďakujem, pekne ďakujem. Veľmi sa teším. Tak ako sa ti u nás páči, čo? Krásne, to krásne. A teba sa už nezbaví. Čo mi zas otrčaš svoje hlavy? Prepáčte. Strať sa mi z oču. Otec, toto je Ujo Ľudovít. Kamar, toto je môj otec. Vítajte. Toto je dedo. Kamar, vítajte. A toto je pradedo. Kamar. Vítajte. Prepáčte. Teším. Aj mňa. Čo sa už toľko vidíte? Chlapčo, radšej sa aj dajte najesť. Takto je zrásiť. Vítajte. Prosím, zostávte sa aj keď sa už poznáte. Poďte ďalej. Poďte ďalej. A koľko že máš rokov? Joj, veľa. Vyše 60. Aha, mladší ako môj. Ďakujem. Ešte si mládenec oproti mne. Prečo? Veď aj... Á, spasíba. Veď aj ty si ešte dobrý chlap. Ďakujem. Ale ja som mal už v lani 120. Ponosovať na zdravie sa nemôžem. Ale badám, že mám tú onú... akože ju nevieš volajú. Sklerózu. Lenže, vieš, aj iní tu majú sklerózu. Napríklad, aj moja smrtka je sklerotická. Celkom už na mňa zabudla. To je dobré, aspoň si na teba nespomenie. Ďakujem vám. Spasiba. Dovolte. Aby som vám predstavil svojho najlepšieho priateľa. To je Jozef Soso. Dobrý deň. Srdečne vás vítam. Veľmi ma teším. Soso. Vyzeráš dobrý chlapec. Gagi Marjos. Taký pravý Račan. Detko, on musí u nás bývať. Pravda, že ako ináč. Radšej sa spýtaj vnúčika, komu predal fúzy. Ty si mu otec, ty sa spýtaj. Chvála nízko, že sa nehambíš. Ja sa s ním neudem hádať. Čo jo? Ja oči šťastlíva, že to mogu s vami pásť na komica. Bašo, je spasíba za eti cvety. Počúvajte, hovorí Tamada. Jeden múdry človek povedal istému Rimanovi. Povedz mi, s kým sa priatelíš, a ja ti poviem, kto si. A čo? Čo ďalej? Čo povedal ten Riman? Že nemá priateľa.
Lenže ak nemáš priateľa, povedal ten mudrc, nie si ani človek. To je znamenité. Dobre, no dobre, dobre, ale dobre mu povedal. Osamelý človek je ako stratený. Dobre, nemá sa vnúci o koho oprieť. Vezmite si napríklad takú tehlu. Čo z nej máš? Ale ak postavíš na ňu druhú, nie je to už iba tehla, ale múr. A z múrov potom postavíš dom. Tak v čom je cena života? V priateľstve. A v dobrých priateľoch. A dnes sme ich, drahí moji, získali. Hádam najlepších zo Slovenska. A preto im pripíme. Nech žijú. Nech žije priateľstvo, ktoré spája vo vzájomnom úprimnom bratstve oba naše národy. Tak na zdravie. Na zdravie. Neostala ani jediná kvapka v pohore. Dobre, dobre. Dilam, švidobissa. Dobré ráno. Drahí občania, je 5 hodin ráno podľa nášho tbilisského času. Lenže v Bratislave sú ešte iba 2 hodiny v noci. Spomínam to preto, lebo naši drahí slovenskí hostia ešte spia. Hráme im teda na dobrú noc. Vyhrávaš, či nie? Ja vždy len vyhrávam. A ty kam bežíš tak zavčasu? Prosím ťa, čo tu poletuješ? Ak sa chceš zhovárať, vypni najprv mikrofón. Ďakujem za radu. A keď skončíš vysielanie, príď za mnou. Dobre? Počuj, a kam? Valiko! Valiko, počuješ? Hej, Valiko! Vymyslel som niečo úžasného. Čo burcuješ zo sna poctivých ľudí? Ide o vážnu vec. Teraz nemám kedy. Nechaj ma spať. Valiko, i hneď musíš ísť so mnou. Chceš ma zas do niečoho namočiť? Valiko, hádam, nenecháš kamaráta v kaši. Kamarát, nekamarát. Ja chcem ešte spať. Tak ideš alebo nie? Nejdem. No dobre, myslel som si, že si zbabelec. Zaur, počkaj! Idem aj ja. Dobré ránko, ja ráno vstávam, krabí napájam. Aj. Ty už pracuješ? Umiem sa, hneď ti pomôžem. Ako myslíš? Keď chceš. Ale stačí maj sám. Eš.
Muruješ? A čo si varí, zošalel? Prečo hneď zošalel? Tak. Ľudia si majú pomáhať. Viete? Človek má pomáhať človeku a sused susedovi. Za pomoc ti srdečne ďakujem. Si naozaj dobrý kamarát. Veď sa mi tak vidí, že máš málo piesku. Všetkého bude dosť, nebojte sa. A to čo za? Hurá! Už vedú aj s pieskou. Podaj mi ruky, nech nespadneš. Čistá práca. A ideme. Banana! Banana! Poďte se v lože. Pozrite sa na tohto usilovného chlapca. Neuveriteľné. Čo tam robíš? Najkrajším dievčatám planéty vinšujem dobré ráno. To si sa nemohol dočkať, kým slnko nevíde. Moje slnko už dávno vyšlo, Manana. Šikovný som. A ešte aký. Nestačím ťa chváliť. Tak čo, páči sa ti to? Nože, či? No. Páči. Veľmi sa mi páči. Ty galgan jeden ničo mi páči, mi ťa to. Nech ani smrad po vás neostane, lebo vás... Stričko, viem, ja nie, ja nevidíte, stričko. Podajte sa prepadne aj s vašou pomocou. Stričko. Ja vám hneď pomôžem. Ale to hru čo, pekla mi ničo v nici. Tam vás bude najväčšie. Stričko. Banda jedna. Možno bráša, pochýdeho človeka. Nebáte kúska, že tak hľadá. Banda jedna. A na to vás stiahne v pošte. Ten kúmaj. To už hej, to je teda pôda a to podnebie, hej, tu u vás ani piat zeme nemôžeš nechať neobrobenej. A vy? Aha, takto. Veď my vieme, že tento kopec je súci na vinohrad, ale vidíš, celý burinou zarástol. Burinu vytrháme a nasadíme tam vinič. Nesmej sa mu. To je mladší človek, ale má viac rozumu. Pustme sa do tej buriny. Milý ocko, ty si ešte trúfáš na takú robotu? Čo by som si netrúfal? Varí som už reumatik. Ty si podarený. Prečo si nechceš uznať, že stárneš, no? Kto starne? Ja, že starnem, ty zajac. Čo? Aký si hneď dotknutý. On si nedá s tom kuchyňom pokoj, kým ju až celkom nezrúti. Čo je zemetrasenie? Či čo sa robí? To je nič. Toho musíš poznať. Čo robí? Stačí, detko. Vidíme, že si ešte chlap. Halušky. Nech sa nerozsypujú. A máš to. Teraz ty ukáž, čo vieš, keď si mal toľko rečí. Vyťahni tú čiapku. Oprobuj. Lebo ak nie, budeš chodiť bez nej na posmech sveta. Ako tí, čo sú teraz v móde, vlasatí, no akože sa... Hypisáci, chuligán. Joj, čo to je teploťa? Zapšúvať, uvá. Ty, žocko, nemal si sa naťahovať. Kto je tu? To som ja, Soso. Čo tu chceš? Ja sa teba chcem spýtať, čo tu robíš. Náhodou som sem zablúdil.
Nezablúdil, ale zalúbil si sa. Pripúšťam. Spievajte. Hej, hora, hora, zelená hora. Kdože ma do tej, kdože ma do tej horičky volá, horičky volá. Vieš čo? Postav jej maj, ako je u nás zvykom. V lete? Veď máje sa stávajú v máji. Ale čo tam po mesiaci? Láska má vždycky máj. Zadovážim ti taký strom, čo bude siať až do oblakov. No. Si kamarád. Čo znamená tento strom? Veď sme ti to vysvetlili. Po slovensky to znamená, že on ju ľúbi. Opatrne, už začína ma chápať. Len či to pochopí aj silibistr. Čo ťa po silibistrovi? To vyznanie lásky je určené pre Darinu, nie pre ňu. Už si to konečne pochopil. A ja som už konečne pochopil, o čo ide. Ale či to pochopí aj Darina? Chumaj, nevymýšľaj. Tady nie je to úplne jasné z domu, vieš? Aký no. Parádny, ďakujem, chlapci. Nemáš za čo, ale je to krásny zvyk takto vyznávať lásku. Pozri, zobudili sa, utekajme. No poď! Zdá sa, že sa mení počasie. Čo, bude búrka? Už je po nej. Radšej sa nepýtaj. Prosíte sa, obrania! Prosíte sa, hovorím! Moment, ustúpte, tak! Obhliadku vykonám! Žiadny strach! Nekričte mi tu, nebojte sa, obhliadku vykonám! Pozriem sa aj na strechu, len či ma rebrík udrží. Za rebrík ručí. Taká hamba! Takú hambu mi spraviť a pred hosťami. Nerušte mi tu úradný výkon, rozumiem? Ale akože mám byť spokojný, to nespadlo samo. To niekto urobil na schvál. Verte mi. Uvidíme. František! Čo si sa zvedal? Nemohlo poraziť. Akože nemohlo, keď som to uvidel. Myslel som, že zahrmelo. Vyskočím z postele a tento druh mám na streche. A kedy ten strom tu vyrástol? Hádaj. No kedy? A čo sa ja pamätám, ani ja to nechápem. Vidíte, ľudia moji, túto hrušku si pamätá. Áno, áno, vidíme. Ty sa tiež pamätáš. Hej. Čo vravíš? Ke pamätá. Beglár, a na tú višňu sa pamätáš? Stála tu v lani. Stála tam. Stála? Áno. A na túto jabloň ľudia sa tiež všetci pamätáte. No je tak, kde to kajkosro, ha? No povedz, či tu nestála. Ale na tento strom sa nepamätám. A ty? Nech čert zoberie aj celú sklerózu. Čo sa pletie sklerózu? Dobrý deň, Aprasio. Komu dobrý, komu nie. Čo sa to tu robí, ha? Trestný čin, súdruh, predseda. Hrubé poškodenie súkromného majetku. Dostať ho do rúk takého oplana! Čo si už vyšetril na tej streche? Á, vynik síce zdrhol, ale ďaleko neujde. Stopa po ňom ostala. Sú obete.
ja som obeť. Každá vec vyžaduje obete. Môže sa dať vypchať s takou radou. A veľmi rád ti pri tom pomôžem. Ďakujem, netreba. Valiko! U nás je taký zvyk. Nie je pekný? Ľudo, počúvaj, veď im zničil strechu, musíš s tým niečo zavolať. Počúvaj, Jozef! Jožo! Jozef, čas je hluchol! Jožo! Čas je hluchý! Tak poď už. Čo to len hlupáka napadlo? Zavesiť košelu na strom. No ako to mám vedieť? Kto to? Si ty narobil? Jozef. To je náš zvyk. Maj, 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 zelený. Čo odo mňa chcete? V tomto dome býva naša dcéra a ja chcem vedieť... V tomto dome nebýva iba vaša dcéra. Ono v ľočkom zádení. Tak prečo si to nepovedal hneď? Ha? Á, zdravím vás, Račania. Čo tu zasa porábate? Dali ste sa do toho? Keď tento mládenec nechcel ustúpiť. Tak sa vám treba poďakovať. Poďakovať sa musíš jemu. Sami by sme to sotva dokázali. Ďakujem. A čo sa trápite sami, keď môže pomáhať aj mládež? Ej, ani za svet. My sme to začali, my to aj dokončíme. No čo si o nás myslíš, že sme už odpísaní? Tak som to nemyslel, ale sú to hostia. My sme tiež Rašania. Tento kus zeme obrobíme sami. A vysadíme na ňom naše druhy viniča, tak ako v tvojich. Máme pracovitých hostí. Pekný vinohrad a dobre udržovaný. Nemyslím. A prečo? Pretože nás oddeluje od seba. Naopak. Vinohrad nás spája. Možno, že máš pravdu. Keby tie naše vinohrady boli bližšie pri sebe a nie tak za horami. Pekný kraj, nie? Pekný. Vážne? A tam je ešte krajšie. Tam? Ha? A aký je to sad? Aký sad? Á, to je naša škôlka. Á, tak to je tá tvoja škôlka. Moja? Mhm. Ja, áno, to všetko je dielo mojich rúk. A ide sa ďalej. Môžem si ju pozrieť? To ťa tak zaujíma? Nedbám. Prosím, nech sa vám páči. Ďakujem. Aká je tu krása? Všetko je vytvorené mojimi rukami. My tu pestujeme experimentálne hrušky a jablone. Jablone? Lenže toto sú čerešne. Hej? To ja hovorím. To sú tiež experimentálne čerešne. K novému roku budú rodiť. A tu... Prepáč. Prečo ste doposiaľ nevypleli burinu, ako som vám kázal? To nie je disciplína. Veď mi plán ohrozíte, úrodu zničíte. Čo kričíš? Pozrime ho, aký paša. To je tá demokracia. Ani len na 2 týždne nemôžem odísť. Všetko burinou zarástlo. Pozdravujem krásneho a milého hostia. Ďakujem. Čo sa tu ponevieraš? Koľko ráz som ti vravel, že práci sa treba obracať. Len práca polúčtila opicu. Opicu? To hovoríš o mne? Valiko, uvedom si, že nie si iba priateľ, ale aj podriadený. Ak nebudeš riadne pracovať, zostaneš navždy opicou. Nekrič tak, Zaur. Upokojte sa, chlapci. No čo je? Všetko som urobil, ako si mi kázal. Ja mi som už vykopal. A teraz idem po nové sorty, ktoré mám do nich zasadiť, ako si si ty želal. Ty sa zaoberáš aj selekciou? Zaur je náš vychrený selekcionár. A čo rozkážeš ďalej? No,
Venuj sa svojej práci a konaj ju zodpovedne. Ideme. Ahoj. Á, úctivo sa porúča vaša milosť. Dobrého zdravia. No, menej reči. Áno? Áno? No. Máš dobrých priateľov, Zaur. Vedia, som tiež dobrý šéf. Badám. A toto je môj skleník. Tu pestujeme sadenice. A tieto štepy vôbec nezalievate? Pravda, že treba. A čo si myslíš, že okrem mňa to niekoho napadne? Ach, to sú ľudia. No, poďme. Čo ste sa spáhatili? Prečo púšťaš vodu? Nevidíš ma? Á, dobrý deň, to ste vy? Ja ti dám dobrý deň. Ja viem dobre, čo sa tu má robiť. Tak ticho. Kedy už konečne dostaneš rozum na nič hodí? Ale nikdy nemá rozum. A koho ľudíme povedať, že si sa polepšil? Dobrý deň. Praca odtiaľ to. Pakuj sa preč. Akéže pakuj sa, veď ja som tu doma. Odkiaľ som mal vedieť, že sa tam budete motať? No, pozrite sa na hodinky. Práve je čas na polievanie. Tak som pustil trochu vody, aby to tu nevyschlo. Jasné, nie? Valiko, dohodneme sa už konečne, ako pomôcť Zaurovi. Čo si zas vyhútal? Valiko, ja spolu s Darinou pôjdeme pomôcť. Ty prejdeš popri nás a ja do teba drgnem. Ty sa na mňa osopíš, či som somár. Do somárov ti pred Darinou nadávať nebudem. To nie. Nie. Tak vymyslíme niečo iné. Teba to nahnevá, vyskočíš proti mne a takto sa zaženieš. V živote som nikoho neudrel. Prečo mám zmlátiť práve teba? Ale nie ty mňa, ja ti jednu vrazím, ja. A prečo mi máš jednu vrazím? Tak je nechápavý. Piť sa nebudeme. Ja ťa žduchnem takto do boka. Do boka? Ale len tak na oko. Ty spadneš na zem a budeš kričať, Zau, prosím ťa, nebíma. Čo sa bojíš? Vtedy pribehneme my s Vanom a rozdelíme vás. No. Zavri. Je toto všetko treba? Vysvetli mu to. Určite treba. Predsa poznám Darinu. Keď uvidí, že Zaur premohol takého bivola... Ty! Prepáč, takého ako si ty, hneď sa do teba zaľúbi. Do mňa, že sa zaľúbi? Ale nie do teba, do mňa. Nechápem. A keď ma neudrieš, tak sa nezaľúbi. Valiko, čo je s tebou? Predsa znesieš jeden úder pre priateľa, nie? Pre priateľa znesiem nie len jeden, ale aj 10 úderov. Len do bivolov mi nenadávaj. To je krásny most. Páči sa ti? Odo dneška je tvoj. Ale mne sa páči aj tie vrchy. Darujem ti aj tie vrchy. Aký si len štedrý. Z lásky býva človek obyčajne štedrý. Teda vezmi si aj toho štedrého chlapca. A na čo by mi bol? Darina... Uvedom si, že odmietnúť dar je netaktné. Keď je to tak, nedá sa nič robiť. Prijímam aj tento dar. Zdrastuj, Valiko. No? No? Čo si slepý? No, prečo reveš na mňa? Mám ti ukázať, kto tu reve? No čo sa tu vyťahuješ? Valiko, čo je s tebou? To je predsa Zaur, tvoj kamarát. Ak je môj kamarát, prečo do mňa drgá? Valiko, ty si vždy taký dobrý. Ja nie. Som zlý, zúrivý. Áno, si zúrivý. A chumaj. Si zlý, zlý. A čo ešte? Aj bivol si, bujak. No čo ti preskočilo? Poď, Zaur, staň. Fíha, ale ti dal. A nie som na vine. Mal si drgnúť. No poďme znovu, ak chceš. Môžeš mi poriadnu vraziť aj zhodiť ma z mosta. Nebyte sa, chlapci! Veď ste kamaráti! Poď. Si ti ale chumaj, Valiko. Narobiť nám takú hanbu. Občan Valiko Kapianidze. Hm?
sedí akurát. Jste zadržaný pre trestný čin. Poďme. Aj tak mi treba. Poď. Prosím ťa, sudruha Prasion, dokedy budeš ešte Valíka takto strážiť? Nie je ti smutno za rodinou? Prehratá partia. Navrhnite remízu, možno ju príjme. No, pozrieme sa na to z druhej strany. Vydrž. No. Remízu príjmam. Ujo a Prasion, veľmi pekne vás prosím, pustite Valíka von. O tom môže rozhodovať iba súd. Tak mu aspoň odovzdáte tento balíček. Určite už vyhľadol. Prosím. Toto. Von s tým. Prečo mu beriete to víno? Čiť! Vidíte, Ujo Aprasion, aký je smutný a vyhľadnutý. Nemali by sme ho potešiť? Zložil som novú pieseň. Akú? Na. O láske. Á, o láske, no to uznávam. A to sú aké noty, toto? To je moja metóda. Môže to byť dobré. Ujo a Prasion, zaspievajme si ju. Rasiarul madali asipikuat altadena mame momkala bolo momigo sheni tualebi skerama berdagi tsaven qovtvis sheni lamazi tualebi saxshe mogimtrev shemoval gindebas rkinis karebi terram titilat tsaigo itsaxta tsiavtsi avsa imisi tetribu mobuli velad gakhona dani avsa da na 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 Začíname, súdruhovia. Alexander Kochejdze. Odmeňujeme ťa za bohatú úrodu hrozna v našom družstve kukučkovými hodinami. Usilovne si chodil po celý rok, usilovne si pracoval. Ďakujem tak pekne. Nech ti pekne kúka. Ďakujem. Je to pravý kinžal? Dospelý muž ako ja nebude nosiť hračku. A môžem sa pozrieť? A Gruzínec vyťahne z púzdra kinžal, tak musí tiec krv. Kajkosromesky! Náš slávny veterán súdrovia, dovolite mi oznámiť, získal túto burku. Kajkosro! Tak čo povieš? Takého mám predka. Keby mal aj pravnuka takého dôstojného. Želám ti do budúcnosti ešte veľa takýchto odmien, Kajkosro. No, ďakujem. No tak. Ďakujem pekne. Ale ja nepracujem za odmenu. Na čo mu je táto burka? Do takej ťa zabalím, keď ťa raz unesiem. Unesieš? Ako unesieš? Predstav si, Darina, tmavú, veľmi tmavú noc. Predstavuješ si? Predstavujem. Tak za takej tmavej noci prikradnem sa nebadane k domu Uja Silvistra. No teda ja a moji kamaráti. Tváre budeme mať zahalené. Ale ty sa neboj. Nemaj nejaký strach a nekrič ani keď ťa vyniesieme. A aby ťa nikto nespoznal, musím ťa zabaliť práve do takej búrky. Jej farba splynie s farbou noci. Okrem toho, že ťa bude hriať. A dobrodružný únos sa začne. Čerti. Ako sa musím správať, keď ma chceš uniesť? Ak budeš súhlasiť, tak musíš byť ticho. A keď nebudem súhlasiť? Potom musíš kričať. Pomoc! Á!
Áno, Cvediany. Za kultúrne úspechy dosiahnuté v našej vinohradníckej dedine odmenujeme ťa. Čím ho to vlastne odmenujeme? Len takou paličkou? Len takou. No dobré. Blahoželám ti. Ďakujem, ďakujem. A keď budeš takto pokračovať, bude raz aj veľká palička. To je ono. A keď nebudem kričať, čo bude potom? Čože? Keď nebudem kričať. Á, tak potom bude svadba. Fakt? Fakt. Vysia, vysia, Kalila Mazi. Drahí priatelia, aj keď sa lúčime, neprestaneme byť s vami. Aj naďalej nás musíte deliť tisícky kilometrov. Míra! Ale naše srdcia sa už podeliť nedajú. Ešte som niečo zapýtala. Patria k sebe, ako barátky. Míra, prosím, pošleme len, čo prídeme. Ak budeš dať čo potrebovať, tak mi smelo zavolaj, ale určite. Dobre. Áno, len zavolaj. Áno, zavoláme. No, teraz, keď Ľudovit, v tejto knihe je zachytená celá história našej dediny. Ďakujeme. No. Ďakujeme. Aj vaša pomoc je v nej zachytená. Na jar vás budeme určite čakať, ale prídite určite. Prídite. Samozrejme, prídeme skoro. Prídite. Režili sme spolu zo pár nezabudnutelných dní. Pri speve aj pri práci, ako sa napraví Hradčanov patrí. Nezabudnite na ne, drahí priatelia. Príjmite dar odo mňa. Ďakujem veľmi pekne. Od tejto chvíle sa na raču našej rodine bude piť len z tohto rohu. A takto. Po gruzínsky. Hej, ale mu to pristane, čo? Ale na raču nezabudni. No, pravda. Ale ty ma vždy potešíš. Počúvaj. Darinu si nevidel. Nie, nevidel som. To je Čača. Od teraz nebudeš potrebovať nejakú medicínu. Len skústarky. Ráno nalačno a uvidíš, ako ti to zničí všetky bacíly. To je moje podarúno. Keď prídeš k nám, ja ťa počastujem našou slivovicou. Hej, hej. To je tiež dobrota, čo ničí všetky bacíly. Dobre, dobre. Na chlamdiš. Dovidenia, dovidenia, Anton, dovidenia. A na budúce, môj milý, už budeme piť to naše spoločné víno. A ešte niečo, starký, ak ti na lodi príde zle, nás ju upíš. Na chlamdiš, Luka. Už je to zhodný. Čo Lano hovorí? No, dovidenia. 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 Ahoj. Ahoj. Dovidenia. Dovidenia. Opoce. Hopo. Šťastnú cestu. Dovidenia. Dovidenia. Bude nám za nimi smutno, chlapci. Prečo si taký smutný? Len tak. Rozmýšľam. Rozmýšľaš? O čom? Odchádzaš, Darina? Nik mi nenavrhol, aby som zostala. A keď ťa poprosím? Veľmi poprosím. No? Veľmi? Neviem. Možno by som aj ostala. Čo sú to za kvety?
Můžu být tvoje. Chceš? Chcem. Zaur! Zaur! Zmeškáme, nepočuješ? A čo tu blázon tam vystrája? Uj. Asi mu je horúco, kúpe sa. Ach ty, poď. Darina, to tak nepočuješ? Poď, čakajú nás a ty si tu stojíš ako keby nič. Ani taj nebolo. Ja vidím. Zavržiava celý autobus. Choď. Dovidenia. Zdraví! Zdraví, ostávajte, chlapáci milovaní! No prečo idú? Prečo odchádzajú, keď sme si zrazili? Anton, nech sa páči. Vitamíny. Ale prosím ťa, chod s tým, Fero. K nám, pomôcť na nástroj, daj. Dobrú voje. Kapitánko, loď Rusia pripravená na odchod. Dojde si. Poďte sem, každý po kopejke. Aj mne. Nevoď sa tu. Aby sme sa sem čo najskôr zasa vrátili. Raz, dva, tri. Yeah.